Dobre. Viem, že nevyzerám ako nejaký superhrdina, ale... Myslel som si, že sa ti páčim, aspoň trochu. Jasné, že sa mi páčiš a veľmi sa mi páčiš. No potom, čo si teraz povedala, o tom dosť pochybujem. Ale prosím ťa, Ondro, veď nebuď ako malé decko, veď vieš dobre, že v takom vážnom vzťahu, aký máme my dvaja, tak sú úplne iné priority dôležitejšie ako taký výzor. Aha, takže ide o to, že sa ti nepáčim. Ale veď teraz si to priznala. Čo som priznala? No teraz si to povedala, že ti je úplne jedno, ako vyzerám. Veď čo, jasné, dáš mi na hlavu vrecko, alebo si zavrieš oči. Ondro, prosím ťa, čo sa deje? Nič. Len som si myslel, že sa ti páčim. Ale jasné, že sa mi páčiš, veď preto som s tebou, nie? Že sa mi páčiš, teda. Akože myslím to tak, že aj preto som s tebou, že sa mi páčiš. Aha, takže síce sa ti nepáčim, ale keďže už si so mnou, tak je vlastne úplne jedno, že sa ti nepáčim. Čo? Čo? Nie. Nie? Takže teraz sa ti nepáčim už vôbec? To sa so mnou akože chceš rozísť? Ondro! Kam ideš teraz? Čaute. Čau, Čerus. Kámo, si v pohode? Jasné. Lebo si nejaký červený. No veď cvičím, nie? Aha. No, ukáž sem, toto ako cvičenie nevyzerá. Vieš, ja teraz som v objemovke a rysovať budem až potom. Prestan s tým, lebo si ublížiš. Dobre. Vieš čo? Čo? Podľa mňa... Nechceš, aby som mal väčšie svaly ako ty. Prosím? Že nechceš, aby som mal väčšie svaly ako ty. Počkaj, ty budeš mať väčšiu svalovku ako ja, o to nejde. Nie. Ty sa bojíš konkurencie. Tak je to. Radšej s tým fakt prestan, lebo si ublížiš. Ha, prosím ťa, chlapče zlatý. Ja som zdravý. Ja len tak niečo nezloží. Pohode. Padlujem. Biceps. Jasné. Prosím ťa, mohol by si mi s tým pomôcť do pivnice? Jasné. Ďakujem. A čo ti je? Nič. Ja neviem, ale možno by si nemusel toľko cvičiť. Zjavne ti to neprospieva. Nie, práve naopak. Cítim sa ako nikdy predtým. Ondro, prosím ťa, musíš si stále niečo dokazovať? Ale prosím ťa... Netvár sa, viem, že ty letíš na svalnáčov. Prosím ťa, Ondro, môžeš prestať s tými nezmyslami? Pozri sa, ja to dobre vidím. Miliónkrát som ti povedala, že je mi úplne jedno, aký typ muža si, ale ide o to, s kým chcem žiť. Aha, a prečo by sa ti nemohol páčiť aj niekto, s kým chceš žiť? Pretože ženy sú také, tak páči sa im jeden typ mužov, ale na život si vyberú niekoho iného, niekoho normálneho. Aha. A tebe sa páči, aký typ mužov? Ja neviem, skôr tmavší. Ale veď ja som blondiak. No vidíš, no tak presne preto som si ťa vybrala, pretože si moja spriaznená duša a nejde mi o výzor, nie? No veď o tom je vzťah. A takže som síce v pohode chlapík, ale nepáčia sa ti ani moje svaly a ani moje vlasy. To sú tie faktúry pre Alexa. Dobre, tam mi to polož na stôl. A ty, čo zás riešiš? Pozri, môj obľúbený herec si pridal nové fotky. Mm-hmm. Hore bez. Brutálny však. Mm-hmm. Pozeraj. Čaute. Čau. Čo riešite? Sexy chlapov. Tebe sa čo stalo? Čo? Kde? No, na hlave. Nič. Ale... Normálne. Vlasy. No nie, ale sú oveľa tmavšie. Čo? Nie. A? Nie sú. Vidíš, sú prirodzené. Nie, naozaj sú oveľa tmavšie. To sa ti len zdá. Ale zaujímavé, že to hovoríš. To znamená, že mám také tmavšie vlasy, také, aké sa ti na mužoch páčia? Aha,
Boha, on si normálne zafarbil vlasy sám doma. Ty si naozaj zafarbil vlasy. Ale no určite, prečo by som to robil? Pretože chceš vyzerať ako Alex. Ja to nie. A už mám toho dosť. Ešte dnes si to dáš dole.